Zdravím vás, nachádzam sa na priehrade v Maďarsku, na Háronfe. Túto vodu prezývajú aj zelené peklo. Ja som tu už tretíkrát na tejto vode. Prvýkrát som tu bol pred 3 rokmi. Z tej výpravy som natočil tiež aj jedno krátke video. Vtedy sme chytali s kamarátom a s našimi priateľkami v zadnej časti priehrady, kde je tá voda taká plitšia. Bolo tam viac rýb a tam sme mali aj veľa záberov, ale nejaké tie váhy neboli také väčšie, do nejakých 15 kg. Tento rok som sa sem vrátil, najprv v auguste. To sme tu boli s priateľkou Hankou na mieste číslo 6, ale bohužiaľ netrafili sme dobré obdobie. Boli sme tu asi akurát ten týždeň, ktorý bol najteplejší tento rok, takže tá ryba vtedy vôbec nespolupracovala. Akurát v posledný deň výpravy sme to vtedy zlomili a podarilo sa nám pochytať pár šupíkov. Takže nakoniec to bolo celkom fajn na tie podmienky. No a teraz máme október, ja som tu opäť a uvidíme, ako dopadne táto výprava. Teraz som na mieste číslo 7. Pokúsim sa pochytať nejakých jesenných kaprov, vyzerá to zatiaľ fajn, príroda krásna, takže uvidíme. Prechádza to do tej jesene, hádam, že tie ryby budú aktívne a niečo sa podarí pochytať a natočiť. Hľadám si akurát miesta na lov. Tu je to tvrdé pred takýmto leknovým polom. Vyzerá to byť úplne že ideálne. Sem si to pekne nakrmím na tieto miesta. Podľa mňa to bude určite že dobré miesto. Takže uvidíme, či sa stade niečo podarí vytiahnuť. Ako krmenie Big C-čko, moja obľúbená gulička, len takto na malú plochu, presne pred to miesto, ktoré budem chytať, a ešte trošku tigrieho orecha a potom už len položiť montáž. Montáž je úspešne položená a idem naspäť z vyvážky. Pekne sa silon odvíja pri konci. Vždycky takto špičku hore, aby sa to najmenej zachytalo do toho lekna a už len naladiť prúd. Že mám prvú takú lepšiu rybu na výprave v Maďarsku, na Háronfe. Je to veľmi ťažká voda a je to veľká trápenica zatiaľ, ale konečne sa mi to podarilo prelomiť a chytiť krajšiu rybu. Ale jak sa zatiaľ nechce fotiť, aj keď sa nejedná síce o kapra, ale potešila ma aj táto ryba.
Krásny amúr, dlhý, cez 13 kg. Zdolávačka krásna v tom lekne. Takže paráda, pekná ryba. Máme presne stred týždňa, až teraz prišla tá prvá lepšia ryba, tak hádam sa to už pohne a podarí sa nám pochytať zo pár pekných rýb. Takže super. Druhá ryba túto noc, predtým bol menší kaprík, teraz tento amúr. Hádam sa to rozbehne. Idem ho pustiť, zaviesť naspäť a ešte pár hodín je do rána, tak uvidíme, že či sa ešte niečo podarí. Že mám ďalšiu takú krajšiu rybu na tigri orech od Maťa Teplana. Fajnovo nám to uvaril takýto dlhý amúr, potešil. Idem ho rýchlo pustiť, zaviesť naspäť prúd. Ostáva nám ešte celá noc, takže mohlo by to vystreliť. Ale aj takýto rusák poteší. Super. Povieme si teraz niečo o nástrahách, na akých chytávam na tejto vode, a takisto aj o montážach. Nakoľko sa jedná o ťažkú vodu, fakt, že je zarastená a pravdepodobne alebo približne tú 3/4 vodnej plochy tvorí časť, ktorá je zarastená leknom. A ono to lekno vlastne opticky vyzerá tak, že je na vrchu a že kvôli tomu sa ťažko chytá, ale to vôbec nie je problém. Problém tvorí hlavne, alebo robia tie korene toho lekna, ktoré sa ťahajú na spodku tej vody pri dne. A no, keby sa tá voda vypustila, tak by to vypadalo, keby tam z tých koreňov bola urobená fakt, že veľká pavučina. Preto je to dôležité, aby človek tu pri tej rybačke mal so sebou hlavne vyklepávaciu tyčku. Ten sonár tu vôbec nepomôže nič, keď je to takto cez sezónu zarastené. A pomocou tej vyklepávacej tyčky sa pekne dajú nájsť tie korene a vyklepať si aspoň 50x50 alebo meter štvorcový také miestečko, kde pokladať tú montáž. Toto je taký prvý problém na tejto vode, ale zas presne táto vlastnosť háronfy robí háronfov a ľudia sem chodia sa popasovať presne s týmto extrémom. A preto sú tu tie zdolávačky fakt, že zážitok na celý život. A je tu ťažké dosiahnuť alebo spraviť záber, no ešte to vôbec neznamená úspech, lebo tú rybu z tejto vody treba aj zdolať. A to už je ten väčší problém, ale dá sa to, ale nie je to ľahké. Toto je taká vlastne tá prvá obťažnosť tejto vody. No a druhá, sumček. Je to tiež také známe, že toho sumčeka je tu dosť a atakuje ponúknuté nástrahy a veľakrát fakt, že zbrusujú tie guličky, to bojli za celkovo krmenie, takže je to nemožné tu krmiť veľkým množstvom gúl a skúsiť si prilákať tú
rybu, lebo sa v momente priláká ten sumček a budú zbrusovať to krmné miesto. Takže je to ťažké, čo sa toho týka, vždy keď si nájdem to miesto, tak tam krmím tých guličiek max za 2 hrste a na väčšiu plochu hrst 2 na montáž a potom pár guličiek okolo, aby som si ich neprilákal. A ako som už spomínal, bol som tu aj v letnom období, vtedy som si sem nedoniesol so sebou vôbec partikel, čo bola chyba a vlastne ani nie tak partikel ako tigrí orech. Ten tigrí orech je tvrdý a to je asi jediná nástraha, ktorú ten sumček nedokáže zbrúsiť, zožrať a toto ako jediné je na 100% isté, že ostáva na tom krmnom mieste. Takže na túto jesennú výpravu som si doniesol aj ten tigrí orech. Za to ďakujem Maťovi Teplanovi, že mi to uvaril a prichystal a myslím si, že práve kvôli tomuto sa mi podarilo teraz dosiahnuť aj viac záberov, že tam ten tigrí orech bol na tom krmnom mieste a tými guličkami som tam postupne len dokrmoval. Čo sa týka gúl, tak na tejto vode alebo celkovo na všetkých vodách moja jednoznačná topka je Big C, cheeseburger. Je to taká neobyčajná gula, fakt korenistá, taký netypický smrad. Nevidieť túto gulu u viacerých výrobcov alebo podobne, že fakt je taká špecifická tá vôňa a ja som si ju veľmi obľúbila. Dala mi už fakt krásne ryby. No a druhá gulička už rokmi overená G2, tvrdá gula. Keď si ju trošku vysuším, tak keď je taká vytvrdnutá, tak odolá aj tým sumčekom dlhšie v tej vode, takže tiež super. No a čo sa týka montáži, tiež to není jednoduché. Treba mať kvôli tým sumčekom tuhý materiál, aby to nepomotali a podobne. Takže výborná voľba. Ronirig, chytanie s popkou. Napríklad na tej letnej rybačke som len na túto montáž, len s popkami vedel spraviť zábery. Takže tiež je to jedna z možností, ale sranda je, že v noci to tie ryby nechcú. Jak sa zotmie, tie popky nechcú a treba to zmeniť buď na ten tigrí orech, alebo na boilies, panáčik, alebo solo gulička, že je to zaujímavé, ale výborná montáž, ktorá tu funguje a ten sumček to nemotá. No a druhá montáž, kombinovaná opäť tuhý fluorokarbon, na konci malinký kúsoček len tej šnúrky a dávam tu väčšie háky dvojky, že fakt musí držať tú rybu. Solo jedna gulička a aby ten sumček to nebral, tak obalená v takej zmršťovacej fólii a vďaka tomu ten sumček mi nevie tú guličku rozbiť, maximálne vie tie okraje alebo konce zbrúsiť, ale ostáva mi tam stále dostatočné množstvo pod tým háčikom, aby to ten kapor našiel a vedel to zobrať. Takže toto sú tu také hlavné problémy, tie korene na dne, sumčeky, ale ako sa hovorí, človek keď príde na túto vodu, tak si ju buď zamiluje a bude sa sem vracať, alebo som už nepríde nikdy, lebo je to fakt ťažká voda. A v mojom prípade to bolo tak, že som tu bol pred 3 rokmi prvýkrát a tú vodu som si obľúbil. Tento rok som sa vrátil dvakrát a budúci rok minimálne na týždeň prídem opäť, lebo tá voda ma učarila, je to fakt nádherná príroda. Krásne ryby a tie zdolávačky sú neskutočné, to je proste sen v tom lekne, keď chodí ten kapor a vidieť len to lekno, jak sa hýbe a tam z toho vybrať, podobrať, to je fakt úspech a je to veľká radosť, keď sa to podarí uloviť ten kapor. A sú tu pekné jedince, sú tu krásne ryby. Bohužiaľ, mne sa ich zatiaľ ešte nepodarilo pochytať, ale dúfam, že príde aj na to čas a že sa mi podarí chytiť aj niečo väčšie. Zatiaľ tu mám na rybu okolo 15 kg, ale už taká ryba je tu veľmi vzácna podľa môjho názoru, lebo nie je ľahké ju uloviť z tej vody. Takže uvidíme, ešte do konca výpravy nám ostáva posledný deň, tak hádam, ešte niečo pípne. Uvidíme. Ale aj tak celkovo musím povedať, že tá výprava už bola teraz úspešná. Podarilo sa mi chytiť pekných 2 amurov, zo pár menších kapríkov, jedného takého väčšieho, takže fakt som spokojný.
Cez deň to bolo hluché. Vlastne to som mal prvý deň, keď som nemal počas dňa vôbec záber. Predtým som mal menšieho kapríka okolo tých 6 kg a potom takých násadiákov. Ale dneska to cez deň nepíplo. Tak som čakal na noc. I hneď na začiatku noci okolo tej 10. hodiny som mal prvý záber. Menší kaprík okolo tých 5 kg zo zátoky, kúsok od brehu. Zaviezol som to naspäť. Teraz prišiel ďalší záber a už konečne prišiel aj taký lepší kapor. Krásny dlháň, pekná ryba. Ideme si ju ukázať. Len je kapor voľaký hamblivý zatiaľ. To je on. Nádherná ryba. Krásny šupík z lekien. Fakt tá zdolávačka je úplne o inom. V tých leknách, jak na klasických jazerách alebo štrbkoviskách, po prípade v rieke. Keď si to človek vyskúša, zdolať si v tom rybu, fakt to je zážitok na celý život. Dajú sa v tých leknách urobiť takéto krásne ryby. Že je to super, idem ho pustiť. Ostávajú nám posledné 2 dni a 2 noci. Tak som zvedavý, či ešte niečo príde, keď sa mi to takto rozbieha nakoniec rybačky. Paráda. Mám už aj krásneho kapra, jo.